Podobnú akciu si Partizánske nepamätá. Bezpečnostné zložky na každom kroku a protestne naladení občania. Aj o tom bolo neformálne vyvrcholenie aktivít primátora Jozefa Božika a občianskej iniciatívy Daj stop asociálom v tvojom meste. Riešenie problému s neprispôsobivými obyvateľmi sa dostalo na úroveň protestného pochodu, ktorý v poslednú septembrovú sobotu absolvovali až 3000 občanov z mesta a širokého okolia. Aj počas verejného zhromaždenia, ktoré sa začalo popoludní pred kinom, mohli občania svojím podpisom podporiť prebiehajúcu petičnú akciu. S transparentmi v rukách následne zamierili k mestskému úradu, odkiaľ ich kroky viedli ku kostolu a naspäť do centra mesta. Oficiálna časť pochodu sa skončila rozpustením davu pred mestským úradom. Podľa slov organizátorov ju nenarušili žiadne incidenty. My sme si dali cieľ 500 ľudí a viac a myslím, že sme prekonali svoje očakávania, sme veľmi radi a obišlo sa to aj bez tých incidentov. A chceli by sme sa poďakovať svojmu tímu, my sme na tom pracovali mesiac non-stop, pánu primátorovi a všetkým bezpečnostným zložkám, či už v zdravotnej službe, mestskej polícii aj štátnej polícii. A týmto sa im chcem poďakovať, že to takto hladko dopadlo. O záverečné zhodnotenie protestného pochodu sme požiadali aj primátora mesta Jozefa Božika, ktorý spolu s poslaneckým zborom mestského zastupiteľstva podporil myšlienku zápasu za práva slušných ľudí. Boli tu jednotlivci z Trenčína, z Popradu, z Nitry, z Prievidze a všetci tí, ktorí sa správali slušne, si zaslúžia jedno veľké ďakujem. Odo mňa, od organizátorov z občianskej iniciatívy Daj stop asociálom v tvojom meste a od všetkých slušných občanov. Dať dohromady 3000 občanov v tomto období vôbec nie je jednoduché a priznám sa, ani ja som neočakával takú veľkú účasť. Myslím si, že je to dôležité posolstvo pre Slovensko, pre vládu, pre Národnú radu Slovenskej republiky, lebo tak, ako sa dokázali občania zjednotiť v Partizánskom, dokážu sa zjednotiť aj v Trenčíne, aj v Poprade, aj v Košiciach, aj v Prešove, aj v Bratislave, aj v iných mestách. Skončením pochodu sa však program pre niektorých rozvášnených účastníkov neskončil. Skupina jednotlivcov sa po rozpustení davu presunula na Nábrežnú ulicu, odkiaľ sa pokúsila dostať do problémovej časti mesta. Ich pokusy však znemožnili ťažkoodenci, ktorí vstup na Nábrežnú ulicu hermeticky uzavreli.